A dúfam, že aj pán cez neho prehovorí do nášho srdca. A tak to Božie slovo vykoná to, na čo ho Boh posiela v našom živote. Ale ten zázrak sa deje po celom svete, hej? že to nie je len tu medzi 200 ľuďmi, ktorí sa tu stretávajú, ale po celom svete pán s nejakým konkrétnym zámerom svoje slovo posiela a sľubuje, že to slovo sa nevráti naspäť. Prázdne. A my sa môžeme len modliť za seba, aby sme mali srdce, ktoré chce počuť a oči, ktoré chcú vidieť, uši, ktoré chcú počuť, lebo niekedy sme tak plní rôznych vecí, ktoré, s ktorými prichádzame aj na toto miesto. Či už sú to nejaké predsudky alebo nejaké také bloky pocitové, emočné. Či je to hriech v našom živote alebo rýža, ktorá sa dohrieva pod perinou alebo rúra, ktorá má zapnúť o pol jedenástej, aby keď prídete, to bolo dovarené alebo dokončené. Všetko možné. Ja často sa pýtam seba samého, že keď Božie slovo má byť, je vyslané preto, aby prinieslo nejaké ovocie v našich životoch, tak si viem predstaviť Božieho nepriateľa, satana, ktorý urobí všetko preto, aby nás rozptýlil. A to je jedno, že či nás rozptýli hlúpou, dobre mienenou radou alebo nejakým zlým e, prístupom alebo nejakým predsudkom, s ktorým tu prídem alebo možno aj takým postojom, s ktorým tu prídem, že a zase káže ten, hej, alebo ja neviem, a zase nebudeme mať toto alebo tamto. Si viem predstaviť že ten zápas v našej mysli, ktorý prebieha, len preto, aby sme nepočuli Božie slovo, aby sme sa niekde zasekli. Tak to je veľká vec sa modliť za to, aby Pán mi pomohol počuť to slovo, lebo koľkokrát si čítame Bibliu, nie? A čítame ju a potom to zavriete ani nič vám to nehovorí, že nie ste tam v tej situácii. Ja si nemyslím, že Pán hovorí do našich životov len vtedy, keď sme na dne alebo sme v nejakej zúfalej kríze, že už nič nemám, tak len vtedy sa chytám tej slámky. On chce, aby sme počuli jeho slovo, lebo ono je dobré na naprávanie, je dobré na vyučovanie, je dobré na karhanie, je dobré na výchovu v spravodlivosti. Toto stále platí, či, či ja to tak cítim teraz, že oh, toto až tak nie je pre mňa, ja s tým nemám problém, ale ja verím, že pán tam má vždycky ukryté niečo. Ale ja potrebujem také uši z jeho milosti, aby som to počul. A niekedy, niekedy naozaj sa odosobnil a aj sa sústredil, lebo je to vec sústredenia, ja si myslím že čo diabol v dnešnej dobe cez technológiu robí, je to, že nás učí byť väčšine zanepráznenými a nesústredenými ľuďmi. Hej. Tu si skontrolovať správu, tu dostať telefonát, tam dostať e-mail, tu si skočiť na Facebook, tam čatovať. Proste celý čas myš máš v hlave, aby som sa nedokázal sústrediť na to, čo mi aj on niekedy chce povedať. A možno niekedy sa aj schytíte, že teraz si sadnem k tomu slovu, ale príde nejaká myšlienka, že nejakú stránku si treba pozrieť, alebo sms alebo niečo zazvoní, alebo niečo nás vyruší. Hej. Tak to nie sú až také náhodné veci. A ja si myslím, som hlboko presvedčený, že o 10, 15, 20 rokov budeme vidieť výsledky našej technológie v životoch nás ešte a možno o, oveľa viac našich detí, ktorí vyrastajú na technológii, že ani nemáte čas na také stichnutie a stíšenie. Tak pán dokáže nás tak sústrediť, že sa sústredíme, že nevydržím, že nie len, že 3 minúty, no povedz niečo zaujímavé, ale chcem počuť to Božie slovo a sústredím sa na ňo. To bude veľká výzva tejto poslednej doby, lebo budeme zrejme aj tak nastavovaný a, a, tak nacvičený médiami, že iba také bleskovité správičky, také uputavky, aby nás zaujali. Ale pán, keď preniká do srdca, tak potrebuje nás stíšiť úplne, hej, že aby sme ho počuli. Tak nech toto on robí, môžeme povstať. Matúš 22, Čítajme Matúš 22, od 1. verša po 14. Podobenstvo o kráľovskej svadbe. Ježiš odpovediac opäť im hovoril v podobenstvách a povedal, nebeské kráľovstvo je podobné človeku kráľovi, ktorý učinil svojmu synovi svadbu a poslal svojich sluhov, aby išli povolať pozvaných na svadbu, ale nechceli prísť. Opäť poslal iných sluhov a povedal, povedzte pozvaným, hľa ja svoj obed som prichystal, moje voly a krmný dobytok je pobytý a všetko je hotové, poďte na svadbu. Ale oni nedbali a odišli, ktorí na vlastné pole, ktorí po svojom kúpectve alebo obchode a ostatní, schopiac jeho sluhov, hanebne ich doriadili a pobili. A keď to počul kráľ, rozhneval sa a poslal svoje vojská a zahubil tých vrahov a ich mesto podpálil. Vtedy povedal svojim sluhom, svadba je síce hotová, ale pozvaní neboli hodní. Teda idte na rozcestia a všetkých, ktorí nájdete, pozvite na svadbu. A tí sluhovia vyšli na cesty a zhromaždili všetkých, ktorých našli, zlých i dobrých a svadobná dvorana sa naplnila hodovníkmi. Ale keď vošiel kráľ podívať sa na hodovníkov, videl tam človeka neodiatého svadobným rúchom. A povedal mu, priateľu, ako si sem vošiel, nemajúc svadobného rúcha. A on zanemel. Vtedy povedal kráľ sluhom, zviažte mu nohy aj ruky, a vezmite ho a vyhoďte do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Lebo je mnoho povolaných, ale málo vyvolených. Toľko bolo z čítania Božieho slova, môžete si sadnúť. Nech pán požehná toto slovo. Máme pred sebou podobenstvo alebo príbeh, v ktorom pán Ježiš pripodobňuje kráľovstvo nebeské svadobnej hostine. A tak tu máme pred sebou, tak ako izraelský ľud, uprostred ktorého on pôsobil, pozvanie na kráľovskú svadbu. Máme tu pozvanie k väčšnej radosti. Hej, že? Hneď to uchopme na začiatku, že máme tu pozvanie na svadbu. To znamená, že celá väčšnosť, je prirovnaná alebo do nej sa vstupuje cez túto kráľovskú udalosť, lebo niektorí hovoria, že to je tisícročné kráľovstvo a o ňom tu sa hovorí. Ale ja si myslím, že radosť je charakteristikou prebývania s Bohom. Pán Ježiš Kristus je ženich a církev je nevesta. Že keď rozmýšľame o tej svadbe, tak často, a ja, som, a ja o tom tak rozmýšľam, že sme pozvaní na baránkovú svadbu a rozmýšľam o pánu Ježišovi ako o baránkovi, ktorý bude mať svadbu a zabudám, že s kým? Že s kým? S celou svojou cirkvou, církvou. To znamená, že my sme pozvaní na vlastnú svadbu. To je baránková svadba s jeho cirkvou. S jeho nevestou. S tými, ktorí čakali, prijali to pozvanie. Keď ten, sa vrátim k tomu obrazu, Kána Galilejská, premenenie vody na víno, začiatok služby pána Ježiša začína svadbou. <laughs> Nič iné. Pán Ježiš si nevybral. Ako práve tam sa rozhodol, že na tejto svadbe urobí zázrak. A ako keby tam nám chcel ukázať, že. že vstup do Božieho kráľovstva, alebo Božie kráľovstvo je charakterizované niečím iným ako len takým nejakými šiestimi kamennými nádobami na očistovanie, plnými rituálneho naplňania. Ako keby chcel povedať, že tým môjim príchodom na svet a tým, čo urobím na kríži a môjim zmrtvých staním, ja vás pozývam do niečoho úplne iného, do úplne iného systému života a vzťahu s Bohom, ako ste boli zvyknutí doteraz. A aj ten samotný fakt, že to víno na konci svadby je ešte lepšie ako na začiatku, hovorí o tej nádhernom tom Božom zámere, že to najlepšie Boh má stále pre nás pripravené stále pre nás pripravené a ešte väčšiu hostinu chystá pre nás. Tak neviem, či takto vnímame svadbu baránkovú, že to je naša svadba. S nami sa bude baránok veseliť a radovať a tešiť. Matúš 25, panny, ktoré sú na pozvané na pannu. 10. verš o tom hovorí. Cirkev je baránková nevesta, zjavenie 21:9. Na vlastnú svadobnú hostinu sme pozvaní. To znamená, že nie sme pozvaní na kar. Súhlasíte, že kar a svadba, to sú dve rôzne udalosti. <laughs> Prečo potom tak často žijeme ako keby sme sa vracali alebo tešili na kar, alebo pripravovali na kar. My máme svadbu pred sebou. My sme kar už mali zažiť, keď sme zomreli s Kristom. To bol náš kar. Sme zomreli s ním, sebe samým, hriechu, svetu. A toto celé obdobie, ktoré žijeme po kare, tu na zemi, skrze vieru, zomreli sme s Kristom, toto celé obdobie potom je vlastne nič iné ako príprava na svadbu. Máme tu niektorí, ktorí sa pripravujú na svadbu. Sami sme, vy, ktorí ste ženatí a Vydaté, prežili. Boli ste plní smutku pri príprave na vašu svadbu? Alebo ste sa nejako na to tešili? Aspoň trošku ste sa tešili, vydatí a ženatí na svoju svadbu. Či ani nie? A ani ma nechcete svojimi úsmevmi presvedčiť že ste sa tešili. Oh, svadba. O pol roka sa budem ženiť. O tri týždne sa budem vydávať. Joj, čo to len bude? Aká tragédia? Aká komédia? Ja neviem čo. Nie, ja som presvedčený, že sme boli plní očakávania a tešili sme sa, kedy budeme spolu. Kedy budeme konečne spolu? Tak to je len taký maličký ľudský obraz toho, o čo ide. Dávid sa modlí v tom žalme, že iba, po jedno, o jedno si, si, iba jedno si žiadam, po jednom túžim, bývať v dome hospodirovom. Ako dlho? Po celé časy, stále. To znamená, že on sa modlí, on sa modli, aby mohol byť v Božej prítomnosti neustále. To je jeho najväčšia túžba. A ja, ja, ja verím Dávidovi, že to nepíše len a pod vnúknutím Ducha Svätého, ale naozaj, že ten chrám alebo ja neviem, postavenie hradu alebo rozšírenie kráľovstva nemalo taký význam pre neho ako práve to, že a to je pre ňoho všetkým, túžim po tom, aby som mohol prebývať v chráme v Božej blízkosti po celé veky, po väčné veky, ustavične. Pozerám sa ja tak na svoju budúcnosť s Kristom. A zvlášť, keď sme si povedali, že to je naša svadba, že my sa pripravujeme a očakávame našu svadbu, hostinu, poslednú večeru s baránkom Božím. A z toho automaticky vyplýva to, že kresťanstvo to nie je nejaké náboženstvo pochmúrne, ale malo by byť náboženstvo radosti. Už ako chceme, či poviete vnútorná radosť, alebo niekto viacej to vie na vonok prejaviť, ale je charakterizované touto vnútornou radosťou, že ja sa teším, teším sa na môjho spasiteľa, teším sa na hostinu s ním, lebo sme premožení, preniknutí jasom Božej milosti a lásky, odpustenia a očakávania. Že to najlepšie nás čaká, že to momentálne, to je len také lusknutie prstom, spadnutie lístka zo stromu, tak to trvá chvíľočku, ale potom väčšiná prítomnosť s Bohom. A v tomto pozvaní na kráľovskú ostinu a radosti sa prelí na prítomnosť aj budúcnosť. Pánu Ježišovi tam vyčítajú, že jeho účenníci sa nepostia. Hej. Vtedy, v tej chvíli sa nepostia, ako oni, farizei. A budúcnosť, väčšná radosť a tešenie z jeho prítomnosti sa tam prelína. Hej. Tá chvíľa s ním, lebo oni fyzicky tam sú s ním a on chce, aby sa s ním tešili a preto sa nepostia. Ale, o to, ale ešte viac tam je tá chvíľa budúcej radosti a väčšiná radosť a tešenie sa z jeho prítomnosti. A my sme, po, my sme pozývaní k tomu, aby sme teraz zažili tú blízkosť pri stolovaní s Kristom a ešte viac sa tešili na tú budúcnú, budúcu vec, budúcu, budúce obdobie, väčšinú radosť. Toto pozvanie, ktoré tu dostávajú títo ľudia rôzny, je pozvanie z milosti. Pozvanie nie za odmenu, nie za to, že splnili nejaký, nejaké očakávanie a zákon. Na túto hostinu sa ide bez platenia. Poslal svojich sluhov, aby išli povolať pozvaných na svadbu, ale nechceli prísť. Táto hostina sa nedá predplatiť, že musíš byť pozvaný, potrebuješ byť pozvaný. Všetko je hotové. To znamená, že oni sú už pozvaní na hotové. Nehovorí sa im, že musíš tam niečo doniesť. Vieš čo, doniesť lopatku, alebo ty stehno a ty e, doniesť nápoje, alebo čo. Nie, všetko je hotové. Všetko je hotové. Tak bola Izrael, ktorého Boh zo svojej milosti vyvolil ako svoj vyvolený národ a tak aj my, ktorých Boh pozýva skrze milosť, svoju milosť, skrze pána Ježiša Krista. On je našou jedinou pozvánkou. Pán Ježiš Kristus. A pozvaným sa nestávame preto, že patríme k nejakému kresťanskému spoločenstvu. Chodíme na nejaké miesto, kde spoločne to spoločenstvo uctieva Boha. Pozvanie nedostávam na základe toho, že ja nie som až taký zlý ako ten alebo tá okolo mňa. Nie na základe toho, že ten druhý je horší a ja v porovnaní s ním vychádzam lepšie. Lebo som až také zlo neurobil. A niekedy práve preto, že sme oklamaní svojou samospravodlivosťou, tam nevstúpime, ak si myslíme, že sme dobrí. Druhá vec, ktorú tam čítame, je, že pozvanie sa dá odmietnúť. 5. verš. Ale oni nedbali, tu máme slovo, a odišli ktorý na vlastné pole, ktorý po svojom obchode. Tak prvú vec tu máme, že oni nedbajú. Že pozvanie sa dá z nedbania alebo nedbanlivosti obísť. Možno naháňaním za dobrými vecami, lebo tie veci nie sú zlé, ktoré oni tam naháňajú a za ktorými túžia, ktoré idú robiť. Niekedy veci, ktoré nám dokážu zapchať uši, sú hovoria veľmi hlasno. Tak hlasno diktujú v našom živote, že nepočujeme Božie pozvanie. A tie veci, ktoré nám takto hlasno zapchajú uši, nemusia byť zlé. Nemusia byť zlé. Jeden ide za svojou prácou na pole, druhý ide za svojim obchodom. Nešli podvádzať, alebo kradnúť, alebo čo. Išli si zariadovať svoje živobytie. Išli si zariadiť živobytie. A to je veľké varovanie, že pre zariadovanie živobytia niekedy sme takí zaneprázdnení, že normálne nedbáme na väčší život. Nedbáme na väčšie veci. Kvôli dočasným nedbáme na trvalé hodnoty. Dočasné nás prehlúši a vyslovene ohlúpi. A našou tragédiou často je tá naša prezamestnanosť bežnými vecami. A keď prejde nejaký čas a pozrieme sa dozadu, tak sa pýtame, čo som to robil? Začím som sa hnal? Čo pre mňa malo takú veľkú hodnotu? Čo bolo také pre mňa dôležité? Začím som sa vlastne hnal? Už mám 38, 45, 55... 75, 85, 94. Čo s môjim životom? Kam idem? Čo trvalé po mne ostane? A druhá vec, ktorú tam vidíme, ktorá dokáže tak nám zatvoriť uši, že nepríjmeme pozvanie, je vyslovene hriech. On tam povie, prvá skupina odídu, nedbajú a odídu a druhý, šiestý verš ostatní schopia sa jeho sluhov, tak hanemne ich doriadia a pobijú. Že urobia vyslovene zlé veci a môžeme to vzťahnuť na Izrael, ktorý to urobil pánu Ježišovi a on to predpovedá tam, alebo to môžeme vzťahnuť na každého človeka na svete. Vlaštný hriech, vlastný hriech nám zapcháva takto uši. A zatvrdzuje Židom, list Židom jasne hovorí o tom procese zatvrdenia srdca, a keď poč- preto nás vyzýva, že keď počujete Boží hlas, nezatvrte si srdce, že radšej povedzte áno Bohu, neviem, ako to urobiť, ale pomôž mi, pomôž mi. Sú pozvaní na svadbu k hodovaniu zadarmo a oni pozývajúcich chytia na zlostia sa, že ich vôbec pozvali a zabijú ich. Tvrdo odmietnú, zavraždia, nenávisťa vražda. Ale naša nevera robí podobné. Naša nevera robí podobné. Hriech dokáže zapchať uši. Tak zahmlí ten hlas svedomia svojho vnútra, vlastnú súdnosť, že normálne zatvrdnem. A spôsobí takú tvrdosť srdca, že ku mne neprenikne Boží hlas. Hriech úžasne zatvrdzuje. Nie som schopný počuť dobre Boží hlas, ak neriešim svoj hriech. Vlastný hriech. Pán Boh nás často pozýva k mnohým veciam, ale my nemusíme počuť pre otupené srdce. Prví pozvaní dostali pozvanie, odmietli ho. Druhí pozvaní dostali pozvanie, odmietli ho. A dnešná doba je doba, ktorá nechce hovoriť o dôsledkoch, ktorá nechce hovoriť o následkoch našich rozhodnutí, zlých rozhodnutí. Volá nás žiť naplno v tejto chvíli, pre tento moment, ale nehovorí o následkoch, len o mojich právach, čo mi patrí, ako by to malo vyzerať, na čo mám nárok a tak ďalej. No ale tu odmietanie vidíme, že spúšťa dôsledky, následky. Nie je jedno, čo robíme a ako sa rozhodujeme. 7. verš čítame, a keď to počul kráľ, rozhneval sa, poslal svoje vojska a zahubil tých vrahov a ich mesto podpálil. Nie je jedno, či píšem modrým perom alebo červeným perom. Nie je to jedno. Dôsledky prítomné v našich životoch sú jasné. Rozbité veci, vzťahy, životy, príroda, všetko. A dôsledky budúce večné, večné oddelenie od Boha. A pritom každý vie, že a to je to volanie spravodlivosti, ktoré sa ozýva v každom z nás cez naše svedomie. Či si neveriaci, alebo sme veriaci. Nie je predsa možné, aby do neba volajúca neprávosť nebola potrestaná. Neviem, či ste vy už niekedy stretli človeka, ktorý by nechcel, aby existovala nejaká spravodlivosť. Stretli ste už niekoho takého? Kto by nechcel, aby tu existovala spravodlivosť? Už aká taká, ale predsa. Už či ja si ju poviem, alebo spoločnosť ju vytvorí, ale predsa len nejaká spravodlivosť. Ak by ešte som nestretol človeka, ktorý by nechcel, aby chytili zlodeja, ktorý mu vykradol dom. Alebo potrestali násilníka ktorý zničil jeho blízkeho. Ale keď príde na Božiu spravodlivosť, tak často sme zaseknutí a zrazu nám vadí, že existuje Božia dokonalá spravodlivosť. A pán Ježiš tu jasne o nej hovorí, veľmi jasne, za hriech, neveru v neho, nedbanlivosť a ja neviem čo, budeme čeliť jeho spravodlivosti. To nie je ako, že som o tom nevedel, to nikto z nás, ktorý ste dnes na tomto mieste, nebude môcť povedať, že akože som o tom nevedel. Ale to nebude môcť povedať ani spoločnosť, ani celý tento svet a Pán Boh si dá na tom záležať. Celý čas nám to hovorí. Celý čas nám to hovorí. Hovorí to, že kvôli jeho dokonalej spravodlivosti neušetril svojho vlastného syna, ktorý zomrel za našu nespravodlivosť. Aby sme my neboli potrestaní. Hovorí nám to dlho dopredu. Budeme sa zodpovedať za to, čo robíme s jeho pozvaním na hostinu. A v pánu Ježišovi Kristovi nás aj teraz pozýva na hostinu. Do radosti nás pozýva. Do radosti nás teraz, k radosti nás pozýva. K životu z jeho víťazstva, z jeho vykúpenia, ktoré máme v jeho krvi. Pozýva nás na našu hostinu. To bude aj naša hostina svadobná. A štvrtú vec, ktorú chcem povedať, je, že to božie pozvanie je vytrvalé. Pán Boh je v tom veľmi vytrvalý a dlho trvá. A často my ďakujeme pánovi na modlitbách, že pane, ďakujeme ti za to, že obdobie milosti trvá ešte aj dnes. To, a vidíme to aj v tomto texte, že to nie je nejaká, nejaké jednorázové niečo. Veď celé tisíc ročia sa prihovára k Izraelu. Ku ľuďom, ktorí veria v Neho, alebo volajú ich tomu, aby v Neho verili tomto našom texte pán Ježiš sám hovorí, že to pozvanie je opakované. Raz im to povie, potom druhýkrát, potom ide ďalších zavolať, poslal zase a zase, adresované mnohým, čítame v 9. verši, veľký počet cudzincov, už keď to tí jeho vlastní nepríjmu, je pre všetkých bohatých, je pre všetkých chudobných, je pre ľudí, ktorí bývajú v domoch, je pre bezdomovcov, je pre alkoholikov, je pre nealkoholikov, je pre smilníkov, je pre nesmilníkov. Pre všetkých je toto pozvanie. Handikapovaných aj nehandikapovaných. Vezňov aj slobodných. Je, ja vždy to vyjadrujem z tohto miesta, že mi je ľúto, že církev mnohokrát prezentuje kresťanstvo ako kár. Ako kar. Ako zbierku príkazov a zákazov a nie ako nádherný život s Kristom v našej blízkosti a vzťah s Otcom. A je mi ľúto, že v dejinách církvy bolo toľko utrpenia, zlyhania a hriechu. A je mi tiež ľúto, že kniazy, kazatelia, pastory, starší, radoví členovia zboru zlyhali a premenili sa v oblasti morálky. Ale jedno je isté, že Pán Ježiš dnes aj teraz nás pozýva k sebe všetkých bez rozdielu. A nehovorí o druhých. Pozýva nás. Nás pozýva. Pozýva teba, a pozýva mňa. A znovu to robí. Znovu, z jeho milosti. A znovu sa nás pýta na tomto mieste, čo urobíš s mojim pozvaním. Príjmeš ho? Alebo sa zasekneš na tom, že nie, lebo aj iní zlyhali a robia zle. Prepočujeme, že nás Boh aj dnes volá do vzťahu s ním. Prepočujeme to kvôli tomu, že sme plní iných hlasov, prezamestnaní, prezájne prázdnení zariadovaním života. Prepočujeme Božie volanie do väčšej radosti, do jeho prítomnosti, preto, že nám niečo bráni a drží nás v zajati a nedokážeme sa toho vzdať. Božie pozvanie treba prijať a ono má také dva kroky. Pravá vec je, že počujem to Božie poznanie. Preto som toľko pozvanie, preto som toľko hovoril o tom počúvaní. Počujem jeho slovo. Nemusí to byť nejaké veľké zjavenie alebo zatriasť to mnou, ale počujem ho a ono zostáva pravdou, to Božie slovo. Či ja to nejako teraz cítim, alebo neviem čo, prežívam. A pokračuje to tým, že idem. Že idem. Že sa to prejaví nejako navonok idem, Pane Ježišu, ja tomu nerozumiem, alebo možno to tak necítim, ale nejako tuším, vidím, že to, čo ty hovoríš, je niečo veľmi vážne a trvalé a tak ďalej a idem do toho kostola. Alebo začnem čítať Bibliu. Alebo pomodlím sa. Alebo pôjdem na evangelizáciu. Alebo začnem čítať nejakú kresťanskú knihu. Nejaký leták. Vonkajšie. Vonkajšie reagovanie na to počutie. K nemu dochádza veľakrát v našich životoch. Že aj niečo urobím, ale potrebujeme ešte jednu vec urobiť a to je, že potrebujeme to urobiť a prežiť, čo ten Človek, ktorý tam je zrazu nájdený ako ten, ktorý si nedos nedal svadobné rúcho. Hej. Čo to znamená? No to znamená, že všetci, ktorí boli pozvaní na tú hostinu, prijali aj boží prostriedok, alebo toho. prostriedky toho kráľa, aby tam mohli byť v tom spoločenstve. To znamená, že on ich tam aj zaodial. A tento tam príde bez toho odevu. Čiže musíme vnútorne vierou prijať jeho rúcho. Nové rúcho. Jeho spravodlivosť. Musím uveriť, že nestačí počuť, čítať si Bibliu, ísť na leták, kniha, priateľ, neviem kto, ale potrebujem Bohu povedať, Pane Bože, ja Ti ďakujem za Ježiša Krista a za to, že v ňom mám očistenie. A za to, že v ňom mi dávaš nové rúcho, lebo on, Kristus, sa stáva našou spravodlivosťou, našim pokojom, našou radosťou nakoniec. Lebo zrazu chápem, že všetky moje skutky, aj keď sú dobré, sú ako ohyzdné rúcho pred Bohom a ja musím prijať jeho spravodlivosť. Ospravedlnenie viežišovi Kristovi, vraví Augustín a on tam povie poznámku, dostávaš rúcho od kráľa pred svadbou. Že na tú svadbu sa nedá ísť bez tohto rúcha spravodlivosti. A on si ho mal vziať pri vchode. A tak počujme to, že pán Boh, náš stvoriteľ, nás pozýva aj teraz na hostinu. Pozýva nás k trvalej a väčšnej radosti. A on pripravuje všetko jedlo. On pripravuje všetko jedlo. To znamená, že ja tam prichádzam ako ten, ktorý idem len príjmať. Nemám nič. Všetok pokoj on má, že ja nemôžem vyprodukovať pokoj. Všetko odpočinutie, ktoré hľadám, je pripravené v ňom. Všetko je hotové. Naozaj to, po čom túžim v hĺbke mojho srdca, to najhlbšie uspokojenie a naplnenie môžeme nájsť a prijať iba od Neho. A dokonca pripraví aj kráľovské rúcho. Možno Pán Boh zasiahne do našich životov a z tohto nás vyslobodí. Tam nám pomôže finančne, tam nám s tým pomôže, tam to zariadi, niekto nám pomôže a tak ďalej. Ale On má viac rúcho, rúcho, novú spravodlivosť. A my sa uspokujeme niekedy iba s tým, a ostávame na pol cesty. Boh nás tak miluje, tak veľmi nás chce mať na hostine, že za nás zomral. Za nás zomral. A všetko, všetká naša služba, naša snaha, naše, naše, potreby sú len tam naplnené. Z toho, kvôli jeho smrti, kvôli jeho láske. Tak Nevolám nás k ničomu inému ako k tomu, aby sme znovu dnes mu dali svoj život a vyznali mu svoj hriech a dovolili mu vstúpiť do nášho života. Nedajme sa ničím odradiť. Keď budeme raz pred ním stáť, tak čítame v tom texte, že nebudeme mať žiadnych výhovoriek. Nebudeme mať. A budeme nájdení ako ten, ktorý tam príde a je bez toho rúcha, ha, sa nezmohol na to typické o druhý robia horšie ako ja. Stal tam pred ním a čítame o tom. A zanemel. Zanemel. Žiadne vysvetľovačky, žiadne dohadovanie. Bude jasné, že to nemá žiadnu cenu. Tak dnes sa prestaňme vyhovárať. Dnes zmlknime pred ním. A v tomto zmlknutí, stíšení pred ním, príjmime pozvanie na hostinu. V tomto zmlknutí pred ním príjmime jeho odpustenie. Príjmime jeho spravodlivosť. Jeho očistenie. A mohli by sme zvolať s Dávidom, príjmime aj novú radosť zo spásy. Amen.